Všimli ste si niekedy, ako jednoduchý dotyk môže zmeniť vašu celkovú náladu? Potrasenie rukou, objatie, poklepanie po chrbte, tieto malé gestá okamžite zmenia to, ako sa cítite. Ľudia sú naprogramovaní na dotyk. Znižuje stres, zvyšuje pocit spojenia a dokonca pozitívne mení chemické procesy v tele. Teraz si predstavte, že dotyk nie je len náhodný, ale zámerný, zameraný na vaše zdravie, sebavedomie a dokonca aj vitalitu ako muža. To je myšlienka, ktorá stojí za masážou pre mužské zdravie. Na prvý pohľad to môže znieť prekvapivo. Mnoho ľudí považuje masáž za luxus, niečo, čo robíte v kúpeľoch na zmiernenie stresu. Ale v skutočnosti môže byť masáž oveľa silnejšia najmä s pribúdajúcim vekom. Ak je masáž pre mužské zdravie vykonávaná s určitým zámerom, môže zlepšiť prietok krvi do oblastí, ktoré to najviac potrebujú uvoľniť napätie vo svaloch, ktoré ticho obmedzujú výkonnosť, prirodzene podporiť hormonálnu rovnováhu, zvýšiť energiu a náladu, zvýšiť sexuálnu vitalitu a sebavedomie. A tu je tá najdôležitejšia časť, pomáha vám znovu sa spojiť so svojím telom. Ako muži starnú, je bežné, že majú pocit, že určité časti života sila, intimita, výdrž začínajú miznúť. Ale starnutie nemusí znamenať úpadok. So správnou starostlivosťou môžete obnoviť veľa z toho, čo sa zdá byť stratené a dokonca objaviť nové úrovne sebavedomia. Táto príručka vás krok za krokom prevedie všetkým, čo potrebujete vedieť. Budeme sa venovať, prečo je wellness masáž pre mužov dôležitá, keď starnete, veda za jej prínosmi, kľúčové techniky, ktoré môžete začať praktizovať, ako vytvoriť správne prostredie, úloha emocionálneho spojenia a intimity, bežné výzvy a ako ich prekonať, skutočné príbehy a príklady od mužov, ktorí to vyskúšali, ako z toho urobiť bežnú súčasť svojho života. Na konci pochopíte nielen to, čo je wellness masáž pre mužov, ale aj to, ako sa môže stať nástrojom pre silu, šťastie a spojenie vo vašom každodennom živote. Kapitola 1. Prečo sú wellness masáže pre mužov dôležité? Starnutie je prirodzený proces, ale nie vždy je to ľahké. Mnohí muži nad 50 alebo 60 rokov si všímajú zmeny, ktoré nečakali. Možno sa ráno cítia viac unavení. Cvičenie neprináša rovnaké výsledky. Erekcie nie sú také pevné alebo spoľahlivé. Spánok je ľahší. A intimita, ktorá bola kedysi bez námahy, sa teraz môže zdať neistá. Tieto zmeny môžu pôsobiť odrádzajúco, ale nie sú znakom slabosti alebo zlyhania. Sú to jednoducho signály, že sa vaše telo prispôsobuje novým rytmom. Otázka znie, ako na to reagovať. Niektorí muži sa snažia tieto zmeny ignorovať v nádeji, že sa sami vyriešia. Iní sa obracajú na rýchle riešenia, tabletky, stimulanty alebo krátkodobé riešenia, ktoré maskujú problém, bez toho, aby riešili jeho príčinu. Existuje však aj iná možnosť pracovať so svojím telom namiesto proti nemu. Tu prichádza na rad masáž pre mužské zdravie. Tento typ masáže je navrhnutý špeciálne pre mužské telo a výzvy, ktoré prináša starnutie. Nie je to len o relaxácii, je to o zdraví, sile a regenerácii. Skryté výzvy starnutia. Pozrime sa na niektoré z najčastejších problémov, s ktorými sa muži stretávajú, keď starnú, spomalenie krvného obehu. Krvný obeh nie je taký silný ako kedysi. To ovplyvňuje všetko, od energie až po erekciu. Napätie svalov. Roky sedenia, stresu alebo fyzickej námahy vytvárajú uzly a napätie najmä v bedrách, dolnej časti chrbta a panvovej oblasti. Hormóny sa menia. Produkcia testosterónu prirodzene klesá, čo ovplyvňuje náladu, výdrž a sexuálne zdravie. Stres narastá. S vekom často prichádzajú nové povinnosti, rodina, financie, starosti o zdravie.
Stres sťažuje relaxáciu a napätie vedie k problémom s výkonom. Keď to všetko zoberieme dohromady, niet divu, že mnohí muži pociťujú pokles vitality. Masáž však môže priamo pôsobiť na tieto oblasti, krvný obeh, svalové napätie, hormóny a stres. Viac ako úľava od stresu tradičná masáž sa často považuje za spôsob, ako si dopriať alebo odstrániť stres. Masáž pre mužov ide hlbšie. Jej techniky sú zamerané na obnovenie krvného obehu, uvoľnenie napätých svalov v oblasti panvy a dolnej časti chrbta a reaktiváciu citlivosti a reakcie schopností. Predstavte si to ako ladenie auta. V priebehu rokov opotrebenie ovplyvňuje výkon. Tuning nezmení vek auta, ale obnoví jeho funkcie, zlepší tok a zabezpečí, že všetko bude fungovať hladšie. Vaše telo funguje rovnako. Psychologický impuls nie je to len fyzické. Dotyk má hlboký vplyv na myseľ. Keď sa cítite ošetrovaní aj vlastnými rukami prostredníctvom samomasáže, mení to váš pohľad na svet. Stres klesá, sebavedomie stúpa a náhle sa myšlienka intimity zdá menej desivá. Tento psychologický posun je často tým, čo robí najväčší rozdiel. Muž, ktorý sa cíti pokojný a sebavedomý, bude prirodzene podávať lepší výkon ako ten, ktorý je úzkostlivý a nesvoj. Iný spôsob starnutia. Pravda je takáto, starnutie je nevyhnutné, ale úpadok je voliteľný. Vaše rozhodnutia určujú, či sa cítite starší, ako v skutočnosti ste, alebo mladší, silnejší a živší. Masáž pre mužské zdravie ponúka prirodzený spôsob, bez liekov, ako podporiť vaše telo v tejto fáze života. Namiesto toho, aby ste si mysleli, to sa proste stáva, keď človek starne, predstavte si, že si myslíte, toto je šanca znovu objaviť, čo moje telo dokáže, to je zmena myslenia, ktorú vám v tomto sprievodcovi predstavíme.